Vážení priatelia, vítajte v hudobninách G-Market. Tento diel bude venovaný hlavne gitaristom a basgitaristom. Predstavíme si digitálnu polytunálnu ladičku od firmy TC Electronic Polytune. V tejto maličkatej krabičke, ktorá sa otvára takýmto potlačením prsta, sa nachádza táto plastovo-kovová digitálna ladička, ktorá má takýto veľmi dobre vyhotovený a silný klip. Na zadnej strane sa nachádza otvor pre 3V takú tenkú hodinkovú batériu, ktorá je samozrejme pribalená. To tam hodím. OK. Ďalej sa tu nachádza návod a nejaký voucher od firmy TC Electronic. Tak, na prvý pohľad je jasné, že ladička patrí do veľmi profesionálnych doplnkov pre všetkých hráčov na strunové nástroje. Tieto plasty, klby sú vyhotovené z prestížnych materiálov. Na prednom displeji sa nachádza fólia plastová, ktorú si môžete kľudne odlepiť. Je tam hlavne kvôli ochrane displeja. Tak, ladička sa zapína týmto horným tlačidlom. Zapneme si ju. A môžeme si ju vyskúšať dať na hlavu akustickej gitary. Čiže toto je klasický mód ladenia, kedy ukazuje jednu strunu, či je naladená a ukazuje v strede pekne, áno, trošku doladím, Dčko, Gčko, tak toto je klasický mod, ktorý určite všetci poznáte, ale táto ladička je veľmi slávna vďaka polytunálnemu alebo aj stroboskopickému ladeniu. To znamená, ja brnknem do všetkých strún naraz a vidíme, že struna E a struna H je mierne podladená. Približne sú všetky struny naladené. Záleží od vášho vkusu a od toho, ako chcete mať presne naladenú vašu gitaru. Čo sa týka tejto ladičky, umožňuje ladiť gitary, ale umožňuje ladiť aj basgitary. Pozor, pre basákov ladí veľmi dobre, basgitar ukazuje ladenie veľmi fajn, ale už nemá tú funkciu tohoto polytunálneho ladenia. Ďalej, na spodnej časti sa nachádzajú dve tlačidlá pre tých, ktorí by chceli ladiť pri inej frekvencii, ako je 440 Hz, čiže komorné Ačko si môžu s týmto tlačidlom nastaviť, teraz sa mi to zmizlo, čiže naraz tlačím a tlačidlom pravým idem hore, s tou frekvenciou, tlačidlom ľavým sa posúvam dole. Vždycky, keď to zabliká, tak je potvrdená tá frekvencia. Čo ma fascinuje u tejto ladičky je rozhodne to, že sa vám krásne preklápa na ten smer, ktorý chcete, aby sa preklopila. To znamená, že ja mám teraz tento hľadačík hore a keď preklopím ladičku, čiže pre napríklad ľavorukých gitaristov, chvíľočku počkam a už sa zase opäť preklopí do tej požadovanej, do toho tvaru, kedy je možné z ladičky čítať. Ladička má pomerne dobrú spotrebu batérií. My ju máme na predajni asi rok a pol a stále tá batéria funguje. Predali sme ich docela veľa a nikdy nebol s touto ladičkou žiaden problém. Čiže ak chcete ladiť veľmi presne, spoľahlivo a za každých podmienok, gitaristi a basáci, rozhodne doporučujem Polytune od TC Electronic. Je vždycky skladom niekoľko kusov
na našej predajni. Dodanie máme približne 2 pracovné dni. Ak by ste mali hociaké otázočky, napíšte nám, radi vás poznáme. Všetko dobré.